Pravdu o slovenských kauzách hľadáme aj za hranicami našej krajiny. Vítajte pri sledovaní reportérov. Dobrý večer. Vlanejší únos vietnamského podnikateľa Trinh Xuan Thana rozbúril aj našu politickú scénu. Nemeckí vyšetrovatelia totiž preverujú reálne podozrenie, že sa na operácii vedome a dobrovoľne podieľali slovenské orgány. Prípadu venujeme celé vydanie dnešnej relácie. Prepadli ho, zbili, naložili do auta, omámili, tajne prevážali po viacerých krajinách a napokon vládnym špeciálom previezli do Vietnamu. Príbeh únosu vietnamského podnikateľa znie ako z kriminálky. Nemecké médiá ho prirovnávajú k operáciám komunistických tajných služieb v západnom Berlíne počas studenej vojny. Vietnamskí agenti mali tento závažný trestný čin proti ľudskosti vykonať na území troch štátov, okrem Nemecka a Česka aj u nás. Prvý odsúdený spolupáchateľ už po verdikte berlínskeho súdu sedí vo väzení. Unesený Trinh Xuan Thanh zatiaľ dostal vo Vietname dvakrát doživotie. Presne pred 15 mesiacmi na tomto mieste v centre Berlína natlačili násilím tajní vietnamskí agenti Trinh Xuan Thanha do auta. Na súdu som bol jeden deň. Áno, vyhrážajú sami smrťou. Oboch v júli minulého roka prinútili nastúpiť do dodávky za denného svetla a vzali ich do Vietnamu proti ich vôli. Z času na čas akoby sa stane niekoho vyberu ako obetného baránka. Premiér ho chcel dostať za každú cenu, aby ho mohli odsúdiť. Väčšinu informácií, ktoré o prípade máme, zazneli práve tu v budove Najvyššieho berlínskeho súdu, kde bol odsúdený prvý páchateľ únosu. Slovenská strana dala vietnamskej strane k dispozícii vládny špeciál na pokračovanie v ceste do Moskvy. Dokonca im najprv ponúkla let priamo do Hanoja. Tento akt bol súčasťou vysokopremyslenej operácie tajných služieb. Skutočne sa o tom, čo sa na Slovensku stalo, musíme dozvedieť od nemeckých vyšetrovateľov? Či existuje iná verzia návratu uneseného občana do vlasti ako cez slovenskú stopu? Sme sa dozvedeli, že o inej alternatíve sa nikde nehovorí. Keď sme sa dozvedeli o stretnutí na Bôriku a o vládnom lietadle, to bola cesta, ako ho odtiaľto dostať preč. Keď si to niekto aj dovolil, tak musí zniť basa. Prečo nezačali hovoriť skôr o tom, že bolo použité slovenské vládne lietadlo? Pán Kaliňák sa nesprával ako obeť tohto trestného činu, ale sa správal ako spolupáchateľ. Ja som zločinec, pán redaktor. Žartujete teraz, ne? We have the information from Vietnamese community in Bratislava that the Vietnamese government paid 2 million. By mal premiér spoločne s celou vládou podať demisiu. Je to problém, vtedy samozrejme nemáme tu čo hľadať. Teda mám na mysli tejto vláde. Trestná sadzba je 7 až 12 rokov. Všetko, čo sa stalo, treba položiť na stôl. Premiér Pellegrini mi slúbil vysvetlenie. To posiaľ nebolo rozhodnuté o trestnom oznámení, teda ani od jeho odmietnutí, ani o začatí trestného stíhania. Autorom reportáže, ktorú o chvíľu uvidíte, je môj kolega Ladislav Ďurkovič. Laco, tému si spracoval po zverejnení informácií o zapojení našich orgánov do únosu. Z akou kľúčovou otázkou si vyrážal do Berlína a Prahy? Išiel som do Berlína a Prahy, lebo myslím, že to je práca reportérov. Byť na mieste činu, pátrať po súvislostiach. Ak som sa chcel dopátrať pravdy, potreboval som vedieť čo. Mal som šťastie, stretol som právničku uneseného, ktorá jediná má prístup do spisu a od nej som sa dozvedel kľúčové veci. A bol som hlavne pripravený, lebo pre mňa jeden z najväčších respondentov bol práve Robert Kaliňák, ktorý je dnes najviac premiálny v médiách v súvislosti s únosom. Podarilo sa mi aj jeho chytiť, čo bol veľký úspech, väčší možno ako v Berlíne niektorých ľudí. A bol som dobre pripravený, lebo on je veľmi dobrý rečník a musel som prakticky poznať každú sekundu toho, čo sa stalo. V čom teda vidíš posun v tejto téme? Bolo zaujímavé, že naozaj posun som zbadal, ešte sme to vlastne nevysielali až teraz, ale už počas toho, ako som bombardoval ministerstvo a prokuratúru, tak už mi na prokuratúre naznačili, že do vysielania reportáže aj dnes tu stojíme týždeň pred. A keď sa to teraz vysiela, možno už sa veci zmenili a začalo trestné stíhanie. Zároveň ministerstvo zahraničných vecí po výhovorkách zrazu na mikrofón už povedali, že minister si pozve vietnamského ministra a naloží mu za to, čo sa stalo. Takže videl som, že všetky tie orgány zrazu akoby sa prebudzali a
Verím, že po tejto reportáži sa prebude ešte viac, lebo spravodlivosť a pravdu si zaslúžime poznať. Z Berlína, Prahy a Bratislavy, reportér Laco Ďurkovič. Keďže sme chceli zistiť o prípade čo najviac, neváhali sme a okamžite sme vyrazili doslova na prvé miesto činu, do Berlína, a chceli sme priamo z prvej ruky zistiť čo najviac informácií. Navštívili sme právničku uneseného Vietnamca, rovnako redakciu nemeckých novín, ktorá sa prípadu dlhodobo venuje. Našli sme aj Vietnamca, ktorý bol prvým, kto zverejnil informáciu o únose. Boli sme aj pri väznici, kde sedí prvý odsúdený, a dotazovali sme sa na kompetentných miestach. Nachádzam sa v centre Berlína pri obrovskom parku, ktorý slúži mnohým Berlínčanom ako oddychové miesto. Avšak stal sa to aj skutok, ktorý Európa už dávno nezažila, a to únos občana cudzími tajnými službami. Práve na tomto mieste násilím vtlačili tajní vietnamskí agenti Shing Swantana do auta aj s jeho milenkou. Pri návšteve vietnamskej komunity v Berlíne sme stretli novinára Koale Trunga, ktorý vydáva vietnamský denník, a hneď nám potvrdil svoju obavu o život. Áno, vyhrážajú sa mi aj zabitím, no v Nemecku je dostatočná policajná ochrana, preto sa cítim bezpečne, no polícia mi odporúčila dávať si väčší pozor. Marina Maj je novinárka, ktorá úzko spolupracuje s vietnamskou komunitou, a jeho slova len potvrdzuje. Málo kto sa aj vo vietnamskej komunite v Nemecku vyjadruje kriticky ku vláde, lebo majú doma svoje rodiny a hrozí im, že budú vypočúvaní, alebo ich zavrú, či jednoducho zmiznú. Prečo Vietnamu vlastne tak išlo o to, aby Trinh Santana dostali do Vietnamu? V roku 2016 došlo na zjazde k zmene vo vedení vietnamskej komunistickej strany a nastal mocenský boj medzi bývalým a súčasným vedením. 52-ročný vietnamský manažer Trinh Santan patril prominentom vietnamského režimu, bol jedným z vysokopostavených vietnamských pohlavárov, a okrem toho, že bol členom parlamentu, bol aj šéfom najväčšej ropnej spoločnosti Petrovietnam, no bol členom predošlej frakcie strany. Videl, že je zlé, vrátil stranickú knižku a utiekol do Nemecka s celou rodinou. Trinh Santan neušiel do Nemecka iba kvôli tomu, aby sa vyhol trestnému stíhaniu, ale priniesol aj veľa dokumentov. Tie postupne zverejňoval a snažil sa dokázať, že je nevinný, a pôsobil aj opozične voči novému vedeniu. Práve preto ho chceli za každú cenu dostať naspäť do Vietnamu, aby ho odsúdili a umlčali. Vo Vietname je veľká korupcia a možno aj on bol skorumpovaný. No faktom je, že sú súdení len ľudia z predošlej frakcie. Preto som si istá, že ide o politiku a nie o boj so zločinmi. Vietnamská vláda sa snažila dostať Trinh Santana aj oficiálnou cestou do krajiny. Žiadala Nemecko o jeho vydanie. Chodili tu, oslovovali políciu, žiadali o vydanie a snažili sa presvedčiť úrady. Snaha dostať ho do vlasti bola tak silná, že dokonca vietnamský premiér žiadal osobne kancelárku Merkelovú na samite G20 v Nemecku, aby ho do krajiny vydala. Merkelová mu jasne povedala, že to musia preskúmať zodpovedné úrady. Po týchto neúspešných snahách Vietnamcom došla trpezlivosť a vedeli, že majú málo času, tak sa rozhodli konať a vykonať únos na vlastnú päsť. V júli 2017 za Trinh Santanom priletela z Vietnamu jeho milenka a únoscovia správne tušili, že Trinh Santan si pri stretnutiach s ňou nebude dávať pozor a bude sám. 3 hodiny krúžili za ňou po celom letisku, len aby ju dostali. Prechádza nič netušiaci Trinh Santan v parku so svojou priateľkou a v tej chvíli už sledujú tajní vietnamskí agenti, ktorí čakajú na správnu chvíľu. Vôbec im nevadí, že za bieleho dňa sa nachádzajú priamo v rušnom srdci Berlína, v parku medzi Brandenburskou bránou a Víťazným stĺpom, a aj tak chladnokrvne začnú konať. Je to veľmi vážny prípad. Prvýkrát za naozaj mnoho rokov musíme sa vrátiť až do obdobia studenej vojny, kedy sa diali takéto zločiny v Nemecku a Európe. Je to veľká kauza a pre Nemecko je to dôležité, pretože je to nepriateľné. Potom, ako ich vycvičení muži napadli a spacifikovali, naložili bleskovo do prístavnej dodávky Trinha a jeho milenku a ušli s nimi z miesta činu.
únoscovia priniesli Xinantana v dodávke priamo tu na vietnamské veľvyslanectvo v Berlíne, kde ho ešte držali 2 dní. Únos sa stal v nedeľu, auto ostalo ukryté na veľvyslanectve a nik netušil, kto a koho uniesol. To boli dvaja ľudia násilím naložení do dodávky v centre Berlína. Polícia jednoducho začala pátranie, avšak neúspešne. Jeho milenku uniesli tiež a ešte v ten deň s ňou odleteli do Vietnamu. Dozvedeli sme sa, že bola v nemocnici a mala zlomenú ruku. Už sme spomínali, že únos sa stal v nedeľu a hneď na druhý deň v pondelok sa mal Trinxantan dostaviť na nemecký úrad na dôležitý úkon aj so svojou právničkou. Keď však neprišiel ani nezdvíhal telefón, začala mať obavy, lebo vedela, že jej klient nikdy nemeškal a vždy sa vopred ospravedlnil. Preto okamžite nahlásila na políciu, že bol možno unesený Vietnamcami. Ešte na mňa zautočili, že klamem. Keď sa však v sobotu objavil na obrazovke vietnamskej televízie, nikto mu nemohol uveriť, že je naozaj vo Vietname. A vtedy už Nemci pochopili, že niečo nie je v poriadku. Vietnamská televízia vysielala, že som klamár, no až keď som preložil správu nemeckého ministerstva, zistili, že naozaj došlo k únosu. Vietnamci urobili niekoľko chýb, ktoré sa im stali nakoniec osudnými a polícia našla kľúčový dôkaz spred niekoľkých dní, a to volanie svedka na berlínsku políciu. Zwischen Siegessäule und die Botschaft. Ja, welche Botschaft? Da sind so viele Botschaften. Ich weiß ja nicht, wo ich jetzt eine Streife hinschicken soll. Boli tam naokolo ľudia, ktorí zavolali políciu a dokonca stihli odfotiť aj značku auta. Nemeckí vyšetrovatelia zistili, že auto, v ktorom uniesli Trinxantana, bolo požičané z pražskej požičovne. Vybrali sme sa do Prahy, po ňom pátrať aj my. Nachádzame sa práve v Prahe, vo vietnamskom mestečku. Práve na tomto mieste sa totiž udial prvý trestný čin, za ktorý už je prvý odsúdený. Long Way Hai sedí v nemeckom väzení a práve v tejto cestovnej kancelárii si požičal auta, ktorými bol unesený Vietnamec v Nemecku. Dobrý. 3 auta. Pán Long se půjčil. Na soudu som bol jeden deň. Auto zabavili mesiac. A už vrátili. Nemecká polícia zabavila auta a po skúmaní dôkazov vydali aj prvé zatýkače. Vieme, že bol zranený, lebo polícia našla jeho krv v aute, v ktorom bol unesený. Hneď v auguste zatkli prvého podozrivého Vietnamca, ktorý žil v Prahe. V tomto berlínskom väzení si odpikáva skoro štvoročný trest už prvý odsúdený Lowen Hai a na ďalších troch je vydaný zatýkač. Paradoxne práve odsúdený český Vietnamec Long Way Hai najviac pomohol tomu, čo o únose vieme dnes. Nie len, že vietnamskí tajní agenti urobili školácku chybu a zabudli vymeniť poznávacie značky požičaných aut, ale nenapadlo ich, že autá z požičovne majú v sebe zabudovaný GPS lokátor. Mali sme šťastie, vietnamská tajná služba spravila chybu a použila auta z požičovne s pôvodnými značkami. Tajná služba pracuje takto v roku 2017, no na druhej strane sa im to podarilo a dostali ho do Vietnamu. Aj keď Vietnamci boli nakoniec úspešní pri únose, nečakali, že sa na to príde a medzinárodný škandál, ktorý spôsobili, im poriadne znepríjemnil život. Oni podcenili to, že sú v Nemecku, najvplyvnejšej krajine Európy. Nemecko zaviedlo najtvrdšie diplomatické sankcie a okamžite vyhostilo dvoch vysokých diplomatov aj s celými rodinami. Zaviedli vízovú povinnosť aj pre diplomatov. Tu v Nemecku nás tento prípad veľmi zamestnáva, pretože prispel k zhoršeniu nemecko-vietnamských vzťahov. Tu však príbeh nekončí, práve naopak. Pre Slovensko sa práve začína. Škandál a poctivá práca nemeckých vyšetrovateľov odhalila niečo, čo by sa nehodilo ani do B-čkovej kriminálky. Pýtali sme sa, ako ho len dostanú z Európy. A rozmýšľajme. Jediný spôsob bola diplomatická cesta, lebo na šengenských hraniciach je prísna kontrola. Chyba vietnamských agentov, ktorí nevedeli o GPS lokátoroch, dala odpoveď na otázku, ako sa mohol unesený Trinxantan dostať z Nemecka až do Vietnamu. Uh,
O súvislosti s bratislavským hotelom Bôrik vieme iba vďaka GPS-ku v aute. To bol začiatok vyšetrovania nemeckej polície. Už v auguste minulého roka, niekoľko týždňov po únose, oslovili nemeckí vyšetrovatelia naše vyšetrovacie orgány a začali pátrať po slovenskej stope. No aj keď nemeckí vyšetrovatelia pravidelne naše orgány bombardovali dotazmi, na Slovensku sa o prípade mlčalo. Medzitým ale vo Vietname dosiahli, čo chceli. Odsúdili v priamom prenose a hlavnom televíznom spravodajstve pompezne Trinh Santana na dve doživotia a stále neoblobne tvrdili, že pricestoval do Vietnamu sám a dobrovoľne. Všetko sa zmenilo, keď sa prípad dostal pred nemecký súd. Väčšinu informácií, ktoré o prípade máme, zazneli práve tu v budove najvyššieho berlínskeho súdu, kde bol odsúdený prvý páchateľ únosu. Predsedníčka kriminálneho senátu konštatuje, že únos predstavuje bezprecedentné narušenie nemeckej suverenity. V odôvodnení rozsudku tiež hovorí, že tento akt bol súčasťou vysokopremyslenej operácie tajných služieb. Obžalovaný je z podielu na únose vietnamského občana a jeho partnerky. Oboch v júli minulého roka prinútili nastúpiť do dodávky za denného svetla a vzali ich do Vietnamu proti ich vôli. Na súde odzneli aj ďalšie šokujúce informácie a tie sa týkali aj Slovenska. Slovenská strana dala vietnamskej strane k dispozícii vládny špeciál na pokračovanie v ceste do Moskvy. Dokonca im najprv ponúkla let priamo do Hanoja. Nemecký denník Allgemeine Zeitung v spolupráci so slovenským denníkom N priniesli 2. augusta tohto roku šokujúci článok. Informácia, ktorá uzrela svetlo sveta, sa zdá až neuveriteľná. Podľa svedkov mal vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák po stretnutí na tomto vládnom hoteli Bôrik s vietnamským ministrom vnútra požičať vládny špeciál vietnamskej delegácii. Tých ľudí, ktorí boli svedkami tej návštevy vietnamskej, a teda môžeme povedať aj únosu, to sú desiatky ľudí. Toto, čo sme my priniesli v texte, je ich svedectvo, ich pozorovanie toho, čo sa stalo. Svedectva, ktoré sme priniesli, hovoria o tom, že vlastne Vietnamci predstierali, že jeden člen delegácie je pod vplyvom alkoholu a tak ho vlastne naložili do toho lietadla, podopierali až niesli ho a vlastne to je to, čo tým nemeckým vyšetrovateľom do celej tej skladačky chýbalo. Bola tam osoba, ktorá mala problémy a museli ju niesť, pretože nevedel sám nastúpiť. Po jednej prilieta do Bratislavy slovenský vládny špeciál aj s vietnamskou delegáciou z Prahy. Krátko na to vystupujú z lietadla a z letiska vyráža kolóna. V čase, keď prichádza kolóna s vietnamským ministrom, už pred vládnym hotelom mali sa 3 dodávky z pražskej požičovne a v jednej z dodávok je aj unesený Trinh Santan. Podľa svedkov mal pred hotelom stáť vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák a niekam nervózne telefonovať a spomínať slovo pas. Stretnutie ministrov sa začalo a práve vtedy mali prísť Vietnamci za veliteľom slovenskej kolónie a požiadať ho, aby pripojil ešte jednu dodávku, práve tú, ktorej bol unesený Vietnamec. Slovenskí policajti to však odmietli, ale neskôr to vyriešili tak, že pristavili ešte jednu slovenskú policajnú dodávku. Keď prišla, vtedy policajti prvýkrát uvideli dobitého Tana. Do policajnej dodávky mali nastúpiť s Vietnamcom aj dvaja ďalší muži. Pravdepodobne z vietnamskej tajnej služby a mali ho pridržiavať, aby nespadol. Podľa svedkov mal vtedy policajtom povedať šéf protokolu Čulák, Kali o tom vie, je to štátny záujem. A povedať, že Vietnamec je opitý, spadol zo schodov a majú ho držať tak, aby ho vietnamský minister nevidel, lebo je to hanba. Krátko na to mala kolóna vyraziť na letisko. Nemala prejsť ani kontrolou v budove určené na štátne odlety. Pasovému oddeleniu sa nepoznával počet ľudí nastupujúcich do lietadla, no 15 minút prišiel biely Seat z ministerstva vnútra a už mali byť všetky doklady v poriadku. Najprv nastupoval vietnamský minister a potom delegácia. Unesený Trinh Santan sa do lietadla dostal ako posledný, niesli ho pod pazuchami a akože ho len opitého podopierali. Na to lietadlo odletelo z bratislavského letiska. Už o pár hodín pristalo v Moskve. Informácia o únose spôsobila počas leta doslova politickú lavínu. Za ohrozenie bezpečnosti a suverenity Slovenska by mal premiér spoločne s celou vládou podať demisiu. V prvom rade, ak by sa to dialo, je to nehorazné a keď si to niekto aj dovolil, tak musí zniť basa. Skutočne sa o tom, čo sa na Slovensku stalo, musíme dozvedieť
od nemeckých vyšetrovateľov? To rozhodne neprispieva k zvyšovaniu už aj tak nízkej dôvery verejnosti k polícii. Musí si rezort vnútra zdôvodniť, akým pádom, právom a z akého titulu došlo k zapožičaniu lietadla. Určite budem sa snažiť, aby sme robili všetko preto, aby táto kauza alebo tieto veci boli vyjasnené, aby netraumatizovala spoločnosť. Aby bola znížená možnosť marenia vyšetrovania, aby bolo správne, aby bol bývalý minister vnútra Robert Kaliňák a šéf protokolu pán Čulák, obieve tieto osoby väzobne stíhané. Chcem od týchto troch zložiek vedieť, či vedeli o skutku, alebo o podozrení o skutku, kedy sa to dozvedeli, komu nahlásili tie poznatky, ktoré mali. V prípade, že sa jedná o vedomé konanie, tak je to škandál v obrovských rozmeroch. Táto téma je veľmi vážna, vrhá mimoriadne zlé svetlo na Slovensku republiku a my ako členovia zahraničného výboru jednoducho musíme v tomto smere konať. Keby sa potvrdilo, že nejaký zamestnanec štátnej inštitúcie bol aktívne do toho zapojený, že pomáhal, tak vtedy je to problém, vtedy samozrejme nemáme tu čo hľadať. Teda mám na mysli tejto vláde. Pokiaľ sa ukáže, že je to pravdou, tak si myslím, že to je jeden z ďalších príkladov, ako tu na tento štát riadi táto štátna mafia, ktorá si veľmi dobre porozumela s nejakou ďalšou diktatúrou, možno červenou mafiou vo Vietname. Nemecká diplomacia po únose reagovala okamžite, no naše ministerstvo zahraničných vecí nezdokladovalo žiadnu výraznú aktivitu ani po pol roku, odkedy sa o prípade dozvedeli. My sme sa o tomto podozrení dozvedeli koncom marca tohto roku od nemeckej strany. Opakovane sme si predvolali aj vietnamského veľvyslanca, aby nám vysvetlil celú túto záležitosť. Vysvetlil ju? Nedostali sme doteraz uspokojivé vysvetlenie. Vietnamská strana tvrdí, že vietnamský občan nebol vôbec na území Slovenskej republiky. Od septembra minulého roka sme nemali vo Vietname veľvyslanca a jeho zástupcom, slovenským chargé d'affaires vo Vietname, bol Quang Le Hung. Tento človek teda nielen zastupoval vysoký diplomatický post, ale bol aj poradcom expremiéra Fica. Osobne sa nachádzal v lietadle s vietnamským ministrom vnútra ako na ceste z Prahy, tak cestoval aj do Moskvy v lietadle, v ktorom bol uniesený Trinh San Tan. Po našich opakovaných dotierajfých otázkach počas nakrúcania reportáže ministerstvo prišlo s novým stanoviskom. Pán minister Lajčák sa na budúci týždeň v OSN a okrem valného zhromaždenia stretne so svojím vietnamským kolegom a bude od neho jednostranne požadovať tieto informácie, nakoľko sme jasne vietnamskej strane deklarovali, že pokiaľ nedostaneme uspokojivé a jasné vysvetlenie tejto kauzy, sme pripravení prijať ďalšie reštriktívne opatrenia. Ex-premiér Fico aj Kaliňák v minulosti však viackrát navštívili Vietnam, a to dokonca počas nášho predsedníctva EÚ. Dokonca sme podporovali dohodu Európskej únie s Vietnamom. Požiadal som pána premiéra, aby podporil implementáciu dohody o voľnom obchode medzi Vietnamom a Európskou úniou. Máme rovnako záujem, aby Slovenská republika bola jednou z prvých, ktorá pristúpi k ratifikácii tejto významnej a vzájomne výhodnej dohody. Zdá sa, že slovenská vláda udržiavala s Vietnamom veľmi čulé vzťahy, a to hlavne na obchodnej úrovni. Pomohla by dynamizovať ten obchod, ktorý je aktuálne, myslím, že medzi Slovenskom a Vietnamom predstavuje ročne okolo 250 miliónov dolárov. A ten potenciál je oveľa väčší. Faktom ostáva, že ide o podozrenie, že sa na Slovensku stal naozaj závažný trestný čin. Tento trestný čin bol zaradený práve medzi trestné činy proti ľudskosti. Je to paragraf 420a. Je to trestný čin nedobrovoľné zmiznutie. To znamená, že kto ako zástupca štátu zneužije toto postavenie tým, že niekoho unesie, zadrží, nejakým spôsobom obmedzí na osobnej slobode, odmietne nejakým spôsobom potvrdiť to pozbavenie osobnej slobody a znemožní mu vlastne výkon zákonnej ochrany, ktorá mu prináleží. Hlavná pozornosť sa zameriava na Roberta Kaliňáka, či vedel alebo nevedel o tom, že vietnamská delegácia preváža uneseného človeka. Oslovili sme ho so žiadosťou rozhovor a po dlhom čakaní v parlamente na rozhovor nakoniec prišiel. Ja viem presne, ako tá vaša reportáž bude vyzerať. To je presne. My akože a rád fakty. Nebudete dávať fakty. Nebudete dávať pán Kaliňák, poznáte ma. Keď môžete ju nastrihať, môžete mi ju ukázať a dohodneme sa na to.
pokiaľ nemecké súdy jednoznačne konštatujú, že bol unesený Trinksantan na palube slovenského vládneho špeciálu, bývalý minister o tom stále pochybuje. Dodnes sa mne veľmi ťažko verí, že minister a vysoko postavený funkcionár aj v hierarchii vietnamskej vlády by sám osobne prišiel niečo osobne riešiť a nejakým spôsobom svojho partnera zneužil. V prvom rade je tu podozrenie, že návšteva vietnamského ministra vnútra bola len zásterkou. Mala trvať len 40 minút, byť organizovaná deň vopred a minister Kaliňák jej veľkoryso poskytol slovenský vládny špeciál, ako na príhled z Prahy, tak na odlet do Moskvy. Bola narýchlo zorganizovaná, to je fakt, ale to zase nie je niečo, čo by sa ešte v živote nestalo. Iné návštevy boli zorganizované narýchlo. Je to šťastí pravda, ale málo kedy sa stane, že zahraničná návšteva na najvyššej úrovni organizovaná tak narýchlo. Na prípade je totiž zaujímavý aj pohyb vietnamských ministrov a generálov. Pokiaľ mali Trinksantana uväzneného na ambasáde v Berlíne, mal hneď deň po únose letieť vietnamský veliteľ tajnej služby, ktorý k únos koordinoval do Vietnamu. A deň na to, 25. júla, už mal zase letieť naspäť aj s vietnamským ministrom vnútra do Paríža. Deň na to, 26. apríla, sme po nich mali poslať vládny špeciál do Prahy, ktorý ich priniesol do Bratislavy a potom odniesol do Moskvy. Tá informácia bola jednoduchá, že sme v Európe a môžeme sa zastaviť na Slovensku, či sa môžeme stretnúť. Vietnamský minister vnútra v sprievode šéfa polície a tajnej služby však nemal žiadne iné stretnutia v Európe a z Vietnamu letel len kvôli krátkemu stretnutiu s Kaliňákom. Som bol rád, že sme sa stretli a povedali si vlastne oblasti, ktoré sú dôležité preto, aby tá spolupráca mohla fungovať. Čiže ja som neskúmal, kde bol predtým ani potom. Celý ten príbeh o stretnutí v hoteli Bôrik mi prípada neseriózny. Prečo? Poprvé, stretnutie bolo organizované deň pred stretnutím, dva dni po únose. Po druhé, na stretnutí bol generál vietnamskej tajnej služby, ktorý organizoval únos, boli tam ľudia z tajnej služby a použili auto, ktoré bolo z rovnakej požičovne ako to, v ktorom ho uniesli. A po tretie, stretnutie, ktoré trvá len 40 minút, kde ešte máte jedlo, musíte prekladať a kadečo iné. Čo takého môžete prebrať za ten čas? Nič. Hovorí sa, že pri mnohých trestných činoch je najprv známy motív, no vyšetruje sa, ako sa skutok stal. V tomto prípade však poznáme detailný opis skutku, ale nie motív. Počas našej návštevy v Berlíne sme nezávisle od troch ľudí dostali neoverenú informáciu, že malo ísť o peniaze. Objavili sa klebety vo vietnamskej komunite na Slovensku o 2 miliónoch. Máme informácie z vietnamskej komunity v Bratislave, že vietnamská vláda vyplatila 2 milióny eur, ale nie slovenskej vláde, ale súkromnej osobe. There are rumors that people who have been involved in the kidnapping got money for that. Na tieto neoverené klebety, ale zároveň vážne podozrenia sme sa spýtali aj ex-ministra Kaliňáka. Dobre, ja som dostal 2 milióny. Kolega, skutočne nerozosmievate ma, lebo naozaj človek má vykonať... No to je absolútna hlúposť. Úvahu o tom, že mohlo ísť o podvod, vyslovil aj premiér Pellegrini. Mohlo ísť o sfalšovanie diplomatického pasu, udelenie falošnej identity. Ex-minister Kaliňák však stále o únose pochybuje. Veríme, že naša pohostinnosť nebola zneužitá a ak niekedy sa k tomu dospeje, k nejakému veciam, ktoré budú o tom svedčiť, že sme boli zneužití, no tak samozrejme, že to človeka štve. Definícia trestného zákona je však nekompromisná. Ide o závažný trestný čin proti ľudskosti. Je zodpovedný nie len ten samotný, kto takto koná, ale aj ten jeho nadriadený, ktorý jednakže, keď samozrejme mal určité vedomosti, alebo niektoré konania a skutky naznačovali takéto konanie jeho podriadeného, tak mal konať, mal tomu zabrániť, mal to oznámiť. Monika Tódová z denníka N podala deň po napísaní svojho článku trestné oznámenie na generálnej prokuratúre, a to už 3. augusta. A ak sa tu stal trestný čin, čo je vážne podozrenie, že sa stal, tak to tu treba vyšetrovať a nie sa spoliehať vlastne na nemecké orgány. Trestný zákon o tom konkrétne hovorí o tej územnej pôsobnosti v paragrafe 3, kde teda
posudzuje sa trestnosť činu, ktorý bol spáchaný na území Slovenskej republiky, ale v zásade tým sa samozrejme myslí aj lietadlo, aj loď napríklad pod našou vlajkou. V čase nakrúcania tejto reportáže 20. septembra sme oslovili hovorcu Krajskej prokuratúry v Bratislave a ten nám potvrdil, že trestné stíhanie sa ešte stále nezačalo. Doposiaľ nebolo rozhodnuté o trestnom oznámení, teda ani od jeho odmietnutí, ani o začatí trestného stíhania. Rektorka Policajnej akadémie a odborníčka na trestné právo, profesorka Kurilovská, má však iný názor. Asi sa má začať proste trestné stíhanie nejakým spôsobom a vôbec si konať a získavať dôkazy. Zbavila som 44 príslušníkov policajného zboru mrčanlivosti. Tí sú postupne sú vypočúvaní. Podľa mojich informácií je, myslím, už väčšia polovica z nich vypočutá. Títo ochrankári majú reálnu obavu, že by im dokonca mohli prišiť až to, že tento skutok spáchali ako organizovaná skupina. To vyšetrovanie nie je vedené spôsobom, že by povzbudzovalo svedkov tejto udalosti, aby vypovedali. Namiesto vyšetrovania sa stále preveruje trestné oznámenie a za posledné 2 mesiace sa už podozrenie z únosu začalo namiesto dôsledného vyšetrovania spochybňovať. To, že o niečom neviete, to za to trestať niekoho nemôžete. V tejto chvíli nemôžeme povedať, že existuje jeden relevantný dôkaz o tom, že by na našej palube, na našom špeciálu bola táto osoba. Dnes nedisponujú naše služby poznatkami, ktoré by ukazovali, že by sa ktorýkoľvek orgán na Slovensku podielal na tomto únose. Neevidujeme, že táto osoba prekročila pozemnú hranicu. Nesúhlasíme aj s informáciami, ktoré odzneli v článku denníka, nakoľko ide o nepravdy. Dovtedy nie je možné nikoho obviňovať. Kamerový záznam, ktorý by objasnil situáciu, čo sa na letisku dialo, sa nezachoval. Žiaľ, tu musím konštatovať, že v súčasnosti neexistujú kamerové záznamy. Predĺženie ukladania týchto záznamov je jeden z prvých krokov, ktorý by mal byť zabezpečený. Ako exminister, tak aj terajšia ministerka vnútra argumentovala, že o únose neexistujú žiadne dôkazy. Všetci mali diplomatické pasy, prešli riadnou hraničnou kontrolou podľa šengenského AKI. A môžeme potvrdiť informáciu, že do lietadla nikto nenastupoval spútaný alebo pod hrozbou násilia. V Berlíne sa nám podarilo spojiť s vietnamským disidentom a právnikom, ktorý v čase únosu sedel vo väzení a uneseného Trinh Santana videl deň potom, ako ho priviezli do Vietnamu. I saw his face. He's wounded on the face or not? No, he was cooking a novel. I discover that his right leg. Znamená to, že aspoň v tomto konali únoscovia profesionálne. Trinh Santanovi teda iba poranili nohu, aby mal znemožený útek, ale nebili ho po tvári ani tak, aby zranenia boli viditeľné. Ja som tam takého nevidel. To je celé, čo vám viem k tomu povedať. Čiže mňa keď sa budete pýtať, videli ste tam dobitého, zdrogovaného, krvavého človeka? Potrebujete mať nejakú informáciu okrem dodávky z GPS o tom, že tu človek bol proti svojej vôli vláčený po zemi a niekam proti svojej vôli niekam nakladaný. To ale trestný čin únosu dosť vyžaduje. Čítali ste trestný zákon? Nevyžaduje sa pri tomto trestnom čine, aby ona utrpela určité zranenia. To znamená, na nej nemusia byť evidentné určité znaky fyzického násilia, ale jednoducho bola jej znemožnená tá zákonná služba, zákonná ochrana, ktorá jej prináleží a tým už to bolo naplnené. Paradoxne pri našom rozhovore exminister nehovoril o zhrození z toho, že ho podviedli, ale dokonca obhajoval únos a videl v ňom aj pozitíva. Dobre, čiže no tak buďte taký láskaví. Určite by som mal iný pocit, keby nejakého disidenta uniesli alebo niekoho podobného. A uniesli zločinca, ktorý ukradol 130 miliónov. Naozaj mi ho není ľúto. Žiadna krajina nemôže protiprávne konať. Nemôžeme ani my vyslať nejaké svoje jednotky na Belize napríklad a osobu uniesť. Porušili by sme medzinárodné právo. Bez ohľadu na to, čo spravil, alebo či je vinný, vy nemôžete vyriešiť nejaký zločin spáchaním iného zločinu, a ešte k tomu ako štát. Ja si myslím, že keď Nemci mu ten azyl
udelili, tak oni prešli celé to trestné konanie. Ten azyl nie je jednoduché získať a nemyslím si, že Nemci by len tak dali azyl. Tým, že podozrenie padá aj na ľudí blízkych ministerstvu vnútra, prehlbujú sa pochybnosti o objektívnom vyšetrovaní. Ministerka vnútra, pani Saková, stratila moju dôveru ako prezidenta Slovenskej republiky. Ministerka vnútra sa skutočne správa, ako keby bola pravou rukou bývalého ministra vnútra. Pokiaľ pani Saková ako práva ruka Roberta Kaliňáka a po tých škandalóznych vyhláseniach, ktoré dala, táto dôvera bude veľmi, veľmi nízka. Tým, že sú tam aj nemecké orgány, že proste keď nikto neverí našim policajným zložkám, tak nech verí aspoň tým nemeckým. Keď sa ale vyšetrí, že náhodou bol tam, povedzme, nejaký účastník štátnej správy zainteresovaný, tak budeme konať. To už je to potom veľký problém. Počas našej návštevy na prokuratúre nám bolo naznačené, že medzi tým, ako bude odvysielaná táto reportáž, sa veci zmenia a možno sa aj na Slovensku začne riadne vyšetrovanie všetkých podozrení. Ak sa tu stal trestný čin, čo je vážne podozrenie, že sa stal, tak to tu treba vyšetrovať a nie sa spoliehať vlastne na nemecké orgány. Niekto hovoril, že Kali je informovaný. Neviem, či je to pravda, ale toto by malo byť predmetom poctivého vyšetrovania. Keďže únos patrí medzi závažné trestné činy proti ľudskosti, je nádej, že skôr či neskôr bude spravodlivosti učinené zadosť. Patrí medzi trestné činy, ktoré sú nepremlčateľné, čiže nech sa na to príde v akomkoľvek okamihu po tom skutku, ktorý sa stal, tak vždy je možné viesť trestné stíhanie, obviniť konkrétne osoby. Slovami útechy a nádejov do budúcna môžu byť aj slova ministra spravodlivosti. Veci, ktoré sme si mysleli, že už budú dávno za horizontom, že už to nikto nevyšetrí, sa vyšetrili. Po dnešnej monotematickej relácii sa vám už o týždeň opäť prihlásime s dvoma reportážami, na ktorých s kolegami pracujeme. Ďakujem za pozornosť. Dobrú noc.